Stredajšie správy z Reja sa práve začali. Vitajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, čo slúbila nielen trenčianským sestričkám nová ministerka zdravotníctva. Prečo vymenili vrajci nakupovanie za šport? Do akej farby sa má zahaliť Považská Bystrica? A v Martine sme sa dozvedeli odpoveď na otázku, či je u nás podporovaná náboženská sloboda. Dlhoročný problém nízkych platov zdravotných sestier chce vyriešiť nová ministerka zdravotníctva. Povedala to dnes na vedeckej konferencii o ošetrovateľstve a zdraví v Trenčíne. Jej vyjadrenia sa však niektorým vôbec nepozdávajú. Ministerka zdravotníctva svojim dnešným vyhlásením na vedeckej konferencii v Trenčíne potešila zdravotné sestry. Vraj by sa mali zlepšiť ich pracovné aj platové podmienky. Rokujem so zúčastnenými stranami, prebieha finalizovanie, respektíve veľké výpočty, a koľko by nás to stalo, aký objem sestier by sme do toho zavzali, aké sestry. Je to všetko v štádiu analýz výpočtov. Na zvyšovanie platov vraj peniaze sú. Samozrejme, išlo by to z kapitoly ministerstva zdravotníctva. Respektíve uvoľnené finančné prostriedky z ministerstva financí. Prezidentka regionálnej komory sestier však má na vec iný názor. Slova ministerky neverí. Oni nám už toľko toho nasľubovali, že človek bude zase len čakať a uvidíme, či to vôbec bude realita. Hodnotenie sústavného vzdelávania, keď dosplnia všetky kredity, čo potrebujú, im nezaručuje zvýšenie platu, absolútne nič. Podľa pani Klimovej je odliv sestier do zahraničia a starnutie personálu časovanou bombou pre zdravotníctvo. Pôjde veľa sestier do dôchodku a sestier bude hrozne veľa chýbať. Keď odídu, tak nebude dostatok ani sestier, ale ani asistentov. Nižší záujem o štúdium ošetrovateľstva zaznamenali aj v Trenčíne. Musím konštatovať, že má trošku klesajúcu tendenciu. Myslím, že je to spôsobené aj tými podmienkami v praxi, o ktorých hovorila aj pani ministerka. Podľa študentky Simony je dôležité pracovať so srdcom na správnom mieste, bez ohľadu na plat. Som toho názoru, že človek by mal robiť to, čo ho baví, čo ho naplňa a to, čo chce. A ja chcem ľuďom pomáhať. Či už sú podmienky adekvátne k tomu, alebo teda neadekvátne. Chcem robiť to, čo ma baví, pretože viem, že ľudia ma potrebujú. Lucia Naďová, Televízia Raj. Najprv stromy vysekali, teraz ich chcú nahradiť. V Považskej Bystrici chcú zelenšie mesto a my sme sa boli pozrieť na to, čo všetko sa za tým skrýva. Kvôli modernizácii železničnej trate Púchov-Žilina železnice vyrúbali tisícky stromov pozdĺž novej trate. Mesto Považská Bystrica za ne od železníc dostalo finančnú kompenzáciu. Z dôvodu zmeny trasy železničnej trate bolo potrebné realizovať výrub 4551 kusov stromov a približne 28 000 m² plôch porastených krovinami. Ich spoločenská hodnota bola vyčíslená na 2,2 milióna eur, ktorú železnice Slovenskej republiky uhradili jednotlivým obciam. Mesto má v tomto roku veľké a zelené plány. Vytipovaných je približne 23 lokalít, na ktorých vykonajú náhradnú výsadbu. Pribudnúť majú aj nové parky. Finančné prostriedky nabíhali posledné 2 roky a keďže podliehajú naozaj veľmi prísnej štátnej kontrole, pretože štát kontroluje, na aké účely sa tieto prostriedky využívajú, tak sme museli v priebehu tejto zimy pripravovať naozaj veľmi dobre kvalitné projekty, tak aby sme potom mohli sa pustiť do výsadby. V centrálnej mestskej zóne pribudne približne 50 stromov a krov. V revitalizácii sú zahrnuté aj areály základných a materských škôl. My by sme chceli, aby naše mesto bolo zelené, ale aby tá zelená tu bola naozaj taká urbanisticky tvorná. Preto sme sa spojili aj s krajinnými architektami, so záhradnými architektami, ktorí v spolupráci s mestskými architektami pripravujú projekty tak, aby naozaj tie zelené priestory boli pekné. Výruby však ešte nekončia. Podľa slov hovorkyne železníc má ešte padnúť ďalších zhruba 4500 stromov. Mimo vyššie uvedeného je súčasťou tejto modernizácie aj výrub stromov na lesných pozemkoch, cirka ďalších 4482 stromov. Železnice Slovenskej republiky hradia všetky náklady vyčíslených spoločenských hodnôt drevín, náklady na rekultivácie, ako aj náklady na stavbu vyvolané investície. Pre Televíziu Raj, Anna Mazreku. Národná diaľničná spoločnosť včera na svojom Facebooku zverejnila video, v ktorom ukazuje miesta, ktorými povedie nový diaľničný privádzač D1 Lietavská Lúčka Žilina. Pohľad z vtáčej perspektívy ukazuje tie časti trasy, na ktorých sa začne pracovať v najbližšom čase. Zmluvu na tento privádzač uzavrela Národná diaľničná spoločnosť v novembri minulého roka. Dokončiť by sa mal v roku 2019. We'll be right back.
U nás nie je problémom, inde však ľudí stojí slobodu či dokonca život. Právo na slobodné vierovyznanie nemajú všade a aj o tom bola diskusia v Martine, ktorej sme sa s našim štábom zúčastnili. So študentmi Evanjelickej spojenej školy v Martine sa o náboženskej slobode rozprával Ján Figeľ. Od roku 2016 je osobitým vyslancom Európskej únie pre podporu náboženskej slobody vo svete. Mladí ľudia nemajú skúsenosť napríklad zo zápasu s komunizmom alebo s neslobodou, preto by potrebovali počuť svedectva tých, ktorí to jednak zažili, jednak zažívajú. Žiaľ, žijeme vo svete, kde ešte genocídy prebiehajú. Dnešní mladí ľudia majú oveľa lepší prístup k informáciám o svetových udalostiach ako ich rovesníci v minulosti. Aj diskusia ukázala, že študenti sa o dianie vo svete zaujímajú. Cítime tú takú váhu všetkých týchto udalostí, čo sa týka aj politických, aj spoločenských. Situácia v Sýrii je veľmi ťažká. Je ťažké vybíjať klin klinom a zlo zlom. Nájsť to východisko v takýchto situáciách, keď v podstate ľudia trpia vo vlastnej krajine a vo vlastnej zemi. Momentálne s tou migráciou vnímam to, že je to tu také multikultúrne. Tu je taká väčšia rozmanitosť. My napríklad na Slovensku vieme povedať, že je tu väčšina kresťanov. Napríklad sa ku Nemecku už to vyzerá, inak už to je rôznorodejšie. Gymnazisti sa zhodli, že v otázke náboženskej slobody oni sami neistotu necítia. Skúsenosti zo zahraničných ciest Jána Figeľa v krajinách, kde sa ľudia kvôli viere prenasledujú a vraždia, sa im však vôbec nepočúvali ľahko. Prekvapili ma určite tie čísla ohľadne tých genocíd a prekvapil ma aj rozsah, a akým to bolo realizované. Ťažko sa to počúva a ťažko sa potom k tomu nejak vyjadruje. Aj keď sa veci možno dejú ďaleko od nás, máme pocit, že to s nami nejak nesúvisí. Tak je dôležité sa ozvať, povedať náš názor, lebo to môže ovplyvniť oveľa viacej, ako by sme očakávali. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Projekt športovej haly v centre mesta Rajec mal byť zrealizovaný ešte v 90. rokoch. Mestu však nezostali peniaze a tak sa od plánu upustilo a objekt bol zakonzervovaný. Vedenie mesta s ním teraz má nové plány. Kedysi mala vyrásť v centre mesta Rajec športová hala. S jej výstavbou sa v 90. rokoch dokonca aj začalo. Nedostatok financií však projekt zastavil a objekt až doteraz chátral. Nakoniec sa športová hala stavať nebude. Preto sme hľadali v priebehu minulých rokov cez rôzne štúdie možnosti využitia. Posledné rozhodnutie mestského zastupiteľstva bolo také, že táto športová hala sa prerobí na polifunkčný objekt. Hlavnú časť objektu bude tvoriť tržnica a obchodné priestory, prípadne kaviareň. V súčasnosti slúži ako provizorná tržnica miesto pri katolíckej škole, kde je postavená aj autobusová zastávka, ktorú premiestnia k tržnici. V týchto miestach by mala pribudnúť autobusová zastávka. Mesto tak rozhodlo kvôli bezpečnosti a tiež kvôli tomu, aby sa obyvatelia mohli skryť pred dažďom. Na realizáciu prác vyčlenili okolo 440 000 eur. Mestské zastupiteľstvo kvôli tomu to dalo spracovať projektovú dokumentáciu. Toho času prebieha výberové konanie a následne by sme mali zrealizovať prvú etapu športovej haly na tržnicu ešte v tomto roku. V tomto roku by mali začať so stavebnými úpravami na obvodovom plášti a zhotovení novej strechy. V ďalšom roku by mala byť tržnica sprístupnená. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku. V Trenčíne sa chystá veľký futbalový sviatok. V hlavnej úlohe však nebudú muži, ale budúce nádeje. Na štvrtom ročníku turnaja This is my sen sa predstavia týmy zo 6 krajín. 7 tímov bude zastupovať Slovensko, 3 Českú republiku, 2 Poľsko a Taliansko a po jednom účastníkovi bude mať Maďarsko a Anglicko. Najväčšiu pozornosť lákajú mládežnícke týmy z Talianska. Do Trenčína prídu nádeje Juventusu Turín a AS Rím. O tom, či majú Angličania tvrdý herný štýl v génoch, sa diváci presvedčia tiež. Hosťom turnaja je aj klub West Ham United. Hokejbalisti Považskej Bystrice poprvýkrát v klubovej histórii prenikli do semifinále Extraligy. K úspechu proti Martinu im štvrťfinálovým gólom a troma asistenciami pomohol aj Juraj Ďurkech, ktorý tým posilnil pred play-off. Šikovný bek pritom hráva hokej v Rumunsku, kde mu je podľa jeho slov lepšie ako na Slovensku.
Gyurke hrá v Rumunsku tretiu sezónu so svojím tímom Proggy Georgem, v tejto sezóne obsadil štvrtú priečku. Pred vlani sa dokonca radoval z majstrovského titulu. Na čom sa dohodneme, to platí. To nie ako na Slovensku, ale len sľuby a potom a za mesiac a za mesiac. Tam sa dohodneme, na niečom platí to. Strava, ubytovanie zabezpečené. Žiadny problém s ničím tam nie. Rumunské kluby účinkujú aj v zahraničnej Mollige. Na Slovensku by vraj ale muziku netvrdili. Je to možno tá druhá polovička tabulky by sa hralo, tu keby je to extraliga, ale tie prvé tri týmy sú tam nabité. Rumunsko podľa slov 30-ročného zadáka napreduje aj mimo ľadových plôch. Ja som maximálne spokojený, každý si myslí, že neviem, čo tam je Rumunsko, ale sú minimálne na našej úrovni, či už cesty, obchodné centra, diaľnice. Tri sezóny odohral rodák z Považskej Bystrice aj Žiline, na pôsobenie pod Dubňom však nemá dobré spomienky. To tam je jeden veľký bordel. Pre televízu Raj Tomáš Ďutka. Hokejbalistov Považskej Bystrice čaká už tento víkend semifinále slovenskej extraligy. V sobotu o 13:00 nastúpia proti tímu LG Bratislava. Súpera z hlavného mesta dostali aj vrútky. Proti Jokeritu nastúpia v sobotu aj v nedeľu v rovnakom čase o 13:00. Najprv skončil v Chicagu, potom skončil v putách. Hokejista Richard Pánik sa znovu dostal do pozornosti médií. Dôvodom však nie je jeho hokejové umenie. Martinský rodák sa včera opil v bare v americkom meste Scottsdale, pričom bol podľa polície opitý. Na jej výzvy podľa amerických médií nereagoval a údajne odmietol opustiť bar. 27-ročného Pánika polícia zatkla a obvinila z priestupku. Útočník len prednedávnom informoval generálneho manažéra slovenskej hokejovej reprezentácie Miroslava Šatana o tom, že na majstrovstvá sveta do Dánska nepocestuje. S manželkou totiž čakajú prírastok do rodiny. No a po nepríjemných správach zo zámoria tu máme príjemné počasie. Štvrtok bude jasný až polooblačný a na svoje si prídu milovníci teplého počasia. Krásny deň spríjemnia teploty, ktoré sa vytiahnú na 22 stupňov Celzia. Správy z Raja sa pomaly končia. Dobrý program televízie Raj pokračuje. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na zajtrajšie stretnutie o 18:45. Dovidenia.